Musím povedať, že tedy tam ceny byli od 1800 začínali ceny a koneční apartmány v 2023 byli predaní už po cene 6500 plus DPH. Aký obrovský rozdiel. Niečo podobné bude aj tu. Pretože ceny stále rastú, to je samozrejme nehnuteľnosti, no okrem toho, že rastú ceny a ešte aj biznes rastie. Vyťaženosť úplne inde teraz, Bešeňové, aj tu teraz stále rastie tá vyťaženosť. A preto, samozrejme, keď niekto chcel by investovať, ja by navrhoval im a ponúkol by variantu investovať teraz. Keď chcieť, není len tie garantované výnosy, no i obrovský rast svojej nehnuteľnosti, ktorý dokonca my v svojej zmluve garantujeme im, že nejakým procentami navyše, čo môžeme ja odkúpiť. Ja